Viete, ako zvýšiť vaše šance na rýchly predaj a za vyššiu cenu? Málo realitných maklerov používa na dosiahnutie týchto cieľov tzv. Homestaging. Pýtate sa, čo to je? Homestaging je príprava nehnuteľnosti na samotnú prezentáciu, aby nehnuteľnosť vyzerala dokonalo počas celého predaja. To sme zrealizovali aj na tomto byte na Hlinkovej ulici, ktorý bol nezariadený a trošku mu chýbala duša, pretože si majitelia zobrali svoj nábytok so sebou. Nakúpili sme nový nábytok, doplnky, byt sme vhodne nadizajnovali a výsledok bol perfektný. Veď posúďte sami, na ktorý z týchto bytov by ste zavolali a dohodli si obhliadku. Čo myslíte, na tento? Alebo skôr na tento? Aj napriek podobným ponukám v tejto lokalite a relatívne ťažkej dobe sme tento byt úspešne predali. Myslím, že sa nám to podarilo práve vďaka homestagingu.